Takže nazdar, ja vás vítam pri ďalšom videu z Counter-Strike 1.6 a toto je mapka s názvom Sauna. Velice jednoduchá, ako vždycky ideme za policajtou. Čiže ja si dám, čo si dám, no dám si takto klasicky, ako vždycky mávam. Toto je super, že každé sklo musíte rozstreliť samostatne. Tak vlastne takto to vypadá, ale tam, ježiš, tam ich je veľa. Vlastne tuto máte, takto máte šatňu, kde sú vlastne teroristi. No a už je po nás. No vidíte, čiže my sme parádni, jak sa hovorí. A vám to vlastne takto ukazujem. No tu sa vždy spavnú teroristi a do týchto dverí sa pchajú jak toto. Tu sa spavnú. Vlastne takto vojdete. Tuto sa môžete schovať na vecka, keď sa bojíte. To je odtok. Tu sú vlastne takto za radom všetci tí rukojemníci a vlastne keď si sem vyskočíte a vstúpite, tak vás to začne zabíjať, lebo to sú tie horúce kamene. Vlastne takto zvyčajne teroristi zídu dole a tuto vo vode, ako vidíte, plávu. Ten so štítom pláve, ten je macher. Potom tu máte tohto, jak sa volá, plavčíka. Playboy. Počkaj, mi zase ísť ešte bližšie. Škoda. To som nevedel v tom plavčíkovi. Tu máte poznámky a takéto krásny moderný počítač. A aj vlastne tiež keď sem vstúpite, tak vás to začne zabíjať, lebo to je vlastne strašne horúca voda. Sice neviem na čo na kúpalisku, keď zabije niekoho, ale nevadí. Potom tu máte rozličné výškové akože toto. Ja vždycky, že skočím a no tak sa hrám. No a vlastne my sa spavníme tuto. Áno, takto pôjdete, toto môžete rozstrieľať. Potom môžete ísť sem, tu si sadnete, dáte si Coca-Colu, sodu si dáte, alebo nejaký pomarančový žús, tuto máte. No vlastne takto vidíte, toto sklo sa dá tiež rozstrieľať, ale cez tento slúd sa nedá prejsť. Vlastne z hora môžete strieľať, len to je na prd, lebo toto vám zavadza a vždycky vás zabijú. A keď chcete ísť hentam, tak zase sa musíte takto otočiť, prejsť, tu môžete si zobrať kôž na obranu a zase takto ísť. No, čiže je to také, že aha, tu má jeden, tuším to je flashbang, nie flashbang je taký čierny, toto je smoke, áno, tuto to je smoke. No ale vlastne tí boti sú takí sprostí, že oni keď tu dlhšie plávajú, tak vlastne sa začnú zabíjať a veľa sa aj zabije. No čiže tak dosť z mojej teórie o tomto, ideme do útoku. Ide za mňa niekto? Bum. Toto není možné, toto není možné. Ach jaj, no aby ste sa nenudili, tak ja to spravím takto. Ale... Tak, som to pokašľal teraz. Hotovo. Hehehe. Všetkých som zabil, to som pán, čo? To vy neviete, čo? No. Ale... Kam si zase takto. Samozrejme naši blbci sú tuto. A mňa tu nechajú, aby som išiel. Jak... Tak, som bol chvíľu ticho, lebo zvyčajne aj tu strihomnú, čiže si dajte bacha. No over here, a tu ma nejaký zastrelí. Kto chce ísť? No a napríklad je to, že vlastne, že potom sa dosť zle vychádza.
čo mal. Ozaj, prepáč, že som bol tak ticho, ale ja som bol taký, že v napätí. Fú, ale ne, dobrí sme boli, ne? Toto bolo super kolo, ale dúfam, že bude také dobré aj toto ďalšie. Skoro ma zabil ten hnúček, myslím. Ježiš, tam bol ten s tou mojou dobrou zbraňou. No a moja dobrá zbraň ma aj zabila. Ježišmaria. No. Niekedy sa môžeme schovať na vécka. O, bublinky. Aha, to je super, že keď si dáte s brokovnicou, takže vlastne tam idú také bublinky. Pozerajte, určite bude strieľať. A vidíte bublinky, to je úplne halúzne, to sa strašne páči. Tu jeden striehne. Ej, to je ten Bradon. No samozrejme, že to je ten. Ježiš 6. To je strašne. Trž, bublinky, blablabla. No blbec sa zabil náš Nick. Jak vždycky. A tu máte vlastne skrinky. Sa osprchujeme. A jeden sa tu už sprchoval, musel byť veľmi špinavý, keď ostal panom taký chlap. To je hrozné síce. Ale ja viem, že tam vybuchol granát, ale... Koľko ich tu je? Čo však sú? Aha, Čože? Ten Bradon ešte není mŕtvý. Ale však počkajte, on ma... Tento Bradon ma zabil. A tu ukazuje, že má 0 zabití a 3-krát zomrel. To je síce divné, že? Jaj. No takže nič. Tu som duším ja. Nie, kde som ja? Áno, tu som ja. Tu som ja, moja gebulka. Jaký som ja fešák, nie. Moje očko ubohé. Áno, už je mŕtvý. Kde je? Ja ho chcem vidieť. Zomrel. No, čiže ideme zase. Jako vždycky. Jako vždycky. Ježiš, ja sa strašne bojím ísť. No vlastne, keď nejakého tohto zabijete, tak dostanete... Tak dostanete 300 peňazí. Ježiš, zase ma zabili. Ja to tak nenávidím, no tu sa všetci schovajú, tento tu, už sa mu klepú ruky, pozrite, ak sa klepe celý. No nič. Ach ježiš, ten je klepavý. Už je mŕtvý, vidíte, kokso, jaká úplne armáda na neho išla. Tento je sice dobrý, máte gate, dobré. Tento je, sice vidíte, sú takí dva, jeden tento a druhý je tento, vidíte? Jeden je taký chudučký a druhý je takýto s kapucňou. Nejaký blbec určite stojí medzi dverami. No to bol tento určite. No konečne sme vyhrali. No prehrali, tak. Čiže vyhrali sme? Ani neviem. Dáme si toto zbažňujem. Ja vždycky chodím vlastne tadeto, lebo sa mi to vždycky celkom oplatí. Áno, tu sa mi to vyplatí, no jasné, áno. Áno, síce škoda, že to má tak málo nábojov, ale čo už, no.
Tak sa ideme schovať na vecko, si tu sadneme na misu a povieme vám, že ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like. Ak sa vám toto video veľmi páčilo a páčia sa vám aj moje ostatné videá, to divné, tam by mala byť voda, nevadí. Páčia sa vám aj moje ostatné videá, tak vlastne dajte samozrejme odber. A tak teda na vecku sme ostali. Ako úplne umieme si ručičky, ale zavadzame. Umieme si ručičky a teda pôjdeme. Tak teda uvidíme sa pri ďalšom videu a ďakujem, že ste si toto video pozreli až do konca. Pozrieme sa do zrkadla, sme naozaj krásne neviditeľní. A tak teda majte sa. Čaute. Áno, aj ty pozdrav. Nazdar, Béďo. Ale ne, tak ideme pod sprchu, ešte sa umieme a teda čaute.